Ak chceš vedieť, aký je rozdiel medzi týmto a týmto, tak si na správnej adrese. Pevne verím, že ste to všetci pochopili a viete teda, že toto video bude o svetle. Veľmi rád by som sa povenoval trom typom svetiel, ktoré používam aj ja takmer pri každom jednom videu. Začneme tým hlavným. Ako hlavné svetlo používam softbox, je to od značky Nanlite Forza 60B, ako môžete vidieť po mojej pravej strane, možno vy to budete mať po ľavej strane, neviem, lebo mám flipnutú obrazovku. Je to profesionálne svetlo, ktoré používam zároveň so softboxom. Jeho najväčšia výhoda je, že sa dá nastaviť teplota toho konkrétneho svetla, čiže vlastne sa viem hýbať v tých kelvinoch, aby biela bola, ako sa hovorí. Ako jeho najväčšie pozitíva vnímam to, že je to mäkké svetlo, viete ho zobrať aj do extériéru, pretože sa to napájať či už z V-mantových bateriek alebo klasických MP-čkových. Áno, beriem, nie je úplne najlacnejšie pre niekoho, kto s videom začína a chce mať tú scénu dobre nasvietenú, ale za kvalitu sa proste platí. Ak by sme si však toto svetlo chceli porovnať s nejakým lacným čínskym svetlom, OK, stojí to rádovo síce menej, ale ten výsledný efekt je... Už som proste z toho vyrástol. Ako môžete aj na týchto záberoch vidieť, tak ten softbox je naozaj mäkučké svetlo, ktoré vám pekne robí takú tú líniu tváre. No a na druhej strane máme to lacné čínske svetlo, ktoré je veľmi ostré, ide to takmer z jedného bodu to svetlo, to znamená, že nie je to úplne prirodzené a na tom zábere to nepôsobí veľmi profesionálne. Čo si však môžete všimnúť aj na tomto setupe je, že mám iba jedno svetlo z jednej strany. Pretože ja mám rád taký ten, veľmi nerad to nazývam filmovejší look, ale je to naozaj, že viac mám tie tmavé časti okolo seba a to podstatné, čo je na tom zábere, nech je krásne osvetlené iba z jednej strany. To podstatné som teraz ja. Ale samozrejme, ak by som aj z tej druhej strany nemal svetlo, tak by to vyzeralo nejako takto. Že znova by som mal tie tiene také neprirodzené a OK, je to síce fajn, ale z jednej strany si to dosvedcujem ja viac a z druhej strany menej. Preto si tú samotnú tvár dosvedcujem z tej druhej strany iba obyčajným nejakým basic svetielkom, ktoré mám iba na 1% a je to presne preto, aby mi to nerobilo také neprirodzené tiene na tej tvári. Druhý typ svetiel, ktoré používam, je takisto od značky Nanlite. Som im tak trošku verný, pretože sú to podľa mňa kvalitné veci, aj keď berem sú trošku drahšie a na začiatok si to človek nemôže dovoliť, preto vymysleli rental. A ten druhý typ svetiel sú presne takéto LED trubice. Dajú sa takisto použiť aj v exteriéri, pretože majú externú baterku, je to profesionálne svetlo, znova je mäkké. Super vec na nich je, že sú to RGB svetlá, to znamená, že ak máme červenú a modrú. Viem, niekto by sa mohol hádať, nie je to modrá, je to tyrkysová, ostaňme pri tom, že je to modrá. Hej, som chlap, kľud. Týmito svetlami sa dá dobre doplniť tá atmosféra tej danej situácie, to kde točíte, pretože či už si zvolíte nejakú farbu, ktorá vám do toho konceptu sedí, poprípade si zvolíte iba teplotu toho konkrétneho svetla, tak viete docieliť, že ten obraz má zrazu proste hĺbku. To znamená, že keď to svetlo umiestnite niekde dozadu, jak ja teraz nemôžem, pretože za mnou je plátno, tak vám vytvorí takú hĺbku toho obrazu a viete si nasvietiť iba tie konkrétne body, ktoré chcete. Preto ja sa riadím tým pravidlom, že nech na tom obraze je viditeľné iba to, čo má byť. Preto máme na tomto setupe zasvietené iba to, čo treba. Preto žiadne z tých svetiel, ktoré idú na mňa, nesvieti dozadu, aby som nemal proste červenú stenu, pretože má byť čierna. Ale presne tieto farebné svetlá mám určené iba na to, aby mi dotvárali takú tú kontúru toho tela. Preto červená a modrá. Je to zaujímavá kombinácia, veľa ľudí používa aj že fialovú a modrú, môžete použiť aj zelenú a žltú. Je to už o tom, jak si to vy zvolíte na tom konkrétnom setupe. No ako tretí typ svetiel využívam takéto malé RGB panely. V podstate na tomto nejak extra nezáleží, že aké to značky. Áno, paradoxne je to tiež Nanlite, takisto mám od značky Smallrik, sú rôzne, vyslovene na tom nejak extra nezáleží. Tieto panely používam vyslovene už len na to, ak potrebujem nejaký konkrétny objekt v pozadí za mnou nejak zasvietiť alebo nejak ho trošku zvýrazniť. Malinká nenápadná vec, ktorá tiež funguje na baterku, baterka tomu vydrží tiež mega dlho. Čiže v podstate toto je taká vec, ktorá je že budžetová, dáte ju kamkoľvek do vrecka, nabijete to, vydrží vám to polku dňa, ty kokos svieti, takže nie je to must have, ale je to dobrá vec. Teoretickú časť by sme mali za sebou. Skúsme prejsť na tú prax. Keďže vonku je asi minus 300 stupňov, tak som sa rozhodol, že to bude v interiéri. A z tohto kútiku by som chcel spraviť niečo ako kaviarničku, alebo nejaké príjemné posedenie na čítanie knihy. K dispozícii ako hlavné svetlo bude mať ten softbox, čo som spomínal, a 3 malé LED-kové panely. Nič viac, takže bude to výzva aj pre mňa a pevne verím, že sa mi z tohto kútu podarí spraviť kút pre vášnivého čitateľa kníh. Najskôr to tu budem musieť upratať, pretože blbec tu má neporiadok. Aspoň vidíte, ako k tomu pristupuje. No a potom sa vrhneme na to nasvedcovanie. Poďme na to.
Poratané by sme ako tak mali a môžeme začať svietiť. Keďže chcem ísť svietiť, tak práve čo musím spraviť je zhasnúť to hlavné svetlo. No a v tomto momente začína to kúzlo. Do pozadia by som chcel dať veľmi teplé svetlo, aby to pripomínalo takú tú knižnicu lomeno kaviareň, hej, lebo tam veľakrát máte práve že teplé svetlo. Takýto nejaký štýl. Dáme hlavné svetlo. Hlavný softbox dám určite z tejto strany. Keďže by mi tu išiel tento hnusný kábel, tak ho schovám pod záves. Určite takto nie. Znova veľmi jemne. Musím to dať určite teplejšie. Nejakých 3000 kelvinov, no takéto niečo vyzerá fajn. A stačí to svetlo naozaj že na 8%. No cca takto. Dobre, hlavné svetla backgroundové by sme mali, poďme ďalej. Ja ešte použijem taký jeden trik, keďže tento LED panel je dosť ostré svetlo, tak existuje na ňo taký filter, ktorý vám to svetlo zmäkčí. Tá klíma mi tu trošku vadí, ale s tým asi nič neurobím. Znova zoberiem ten ďalší zmäkčovací filter. Veľmi dobrá vec je aj prirodzené svetlo, to sú sviečky. To znamená, že dám na stôl jednu sviečku a knihu samozrejme, keďže budem čítať knihu. Nenájdem knihu. Naša kniha bude Mýty a legendy Egypt, Grécko, Gália. Ešte jedna malá zmena, ktorú ste si pravdepodobne všimli, a to je, že som vymenil gauč s kreslom. OK, myslím si, že nasvietené to máme v rámci možností. Čo mne najviac na tomto setupe chýba je, že v tomto zadnom rohu by mohla byť nejaká polička s kvetinou alebo niečím. Ale keď som sa pýtal Slaža, že vrtať sa tu teraz o takejto hodine nemôže, tak bohužiaľ budeme si to musieť predstaviť. No a idem vám teraz ukázať, že jak som rozmyslel tie svetla a prečo. Hlavné svetlo mám nastavené iba na 8%, mám ho nastavené z jednej strany, aby to jemne osvetľovalo aj tú zadnú časť za mnou, ale zase nepotrebujem s tým vidieť ten stôl ani tú ľavú stranu sedačky, to znamená, že je to viac namierené iba na mňa. Táto lampa je zasvetená iba tak provizorne, veľmi jemne mi dáva z vrchu akoby trošku iný zdroj svetla, ale je to na najmenšej intenzite, ako sa dá, je to naozaj čisté, iba aby bolo vidno na tom zábere, že je to zasvietené. Hej, tu vidno, aké je to pekné, mäkké. Aby som nemal tiene iba z toho svetla napravo, tak tu naľavo mám veľmi jemne znova do teplých farieb dané svetlo, ktoré mi to nasvedcuje z tejto strany. Ako môžete aj teraz vidieť, tak naozaj to dominantné svetlo je z jednej strany, ale aby som nemal tú druhú stranu celú tmavú, tak tam mám naozaj že veľmi jemne iba použiť to svetlo. Lebo mám radšej, keď to má taký ten tmavší, taký nazvem to, že cinematic look, tak presne preto je to aj z druhej strany, že nedávajte to svetlo iba z jednej, ale presne takýmto malinkým si to iba dosvietíte z tej druhej strany. No ako posledné svetlo, mám svetlo presne za týmto závesom, ktoré vám vytvorí takú tú farebnú líniu. Nechcel som to mať iba jednofarebné, preto je to tam trošku dočervená, ale samozrejme stále som chcel ostať v takých tých teplých farbách a zase nasvietiť seba na bielo a dať tú klasickú kombináciu, že modrá a rúžová. Je to fajn, ale do tohto moodu sa mi to nehodí. A by the way, jedno svetlo som ešte ušetril, takže mi ho nebude treba. To znamená, že toto je setup dvoch malých svetiel a jedného hlavného softboxu. Takže si myslím, že toto dokáže v podstate spraviť každý z vás, ak budete mať dispozícii tieto svetla. Všetko záleží iba na vašej kreativite. A teraz si môžete vychutnať nasledujúce šoty s týmto setupom. Toto video som dával dokopy naozaj veľmi dlho, pretože bolo pre mňa obťažné zohnať všetky tieto typy svetiel, keďže sám všetky z nich nevlastním, väčšinou si ich rentujem, keďže áno, nestoja veľmi málo, ale o to viac ma poteší, ak mi napíšeš nejaký pozitívny feedback do komentárov, čo sa ti na tom videu páčilo, čo ti možno ešte chýbalo a poprípade môžeš spraviť nejaké komplexnejšie video na svietenie konkrétnych jedných situácií. Samozrejme, nie som v tomto úplne že odborník, hovorím tie veci, ktoré som sa naučil počas mojich rokov točenia. Môže to veľa ľuďom z vás pomôcť na nejaké tie začiatky, naučiť sa poriadne svietiť. Áno, chýba mi tu napríklad kontra, ktorú som v tomto videu nevysvetlil, avšak pevne verím, že s takýmito videami nekončíme. Takže pevne verím, že sa ti takéto video páčilo, no a ak sa ti páčilo, tak tam musíš dať like, koment a odber. Poprípade zapni zvonček a vidíme sa na budúce. Čaute.